Mne sa to veľmi páči, je to veľmi dobré a hlavne sa mi páči, že je to také živé a hravé. A tie stánky, kam si môžu deti zaskočiť po pretekoch. Mne sa strašne páčil ten dole kopec, čo tam je. Ten dole kopec a tá zatačka. Áno, v podstate všetko. Ako štátny fond rozvoja bývania sme sa aj tento rok rozhodli podporiť túto krásnu akciu, ktorá je detská túr Petra Sagana. Je pre nás veľmi dôležité, aby sme aj my podporili rodiny s deťmi pri ich bývaní a táto detská túr zase prispieva k tomu, aby sa naše deti hýbali, aby rodičia s nimi mohli stráviť krásny čas a tým pádom sa nám podarilo toto sklbiť dokopy. Prajem všetkým účastníkom, aby si to užili, aby sa zúčastnili, ale aby boli aj krásne výsledky a krásne zážitky. Za štátny fond rozvoja bývania sme hrdí na to, že môžeme byť tu. Ďakujem. Jelo se mi dobře a vlastně skoro celý závod jsem potom jela sama, ale ta druhá soupeřka mi hodně dýchala na záda. Tady se mi to páčí moc a jako trať se mi hodně líbí. Je to jakoby spojení sjezdu i kopců, což mám ráda a není tady moc rovinek, takže to je dobré. No, mne sa išlo veľmi dobre a prvýkrát som tretia, takže sa veľmi teším z toho, ale bolo trocha horko, ale zvládla som to aj do tých kopcov a dole kopcov som si odýchla, takže sa mi veľmi tento pretek páčil. Demenová je moja obľúbená. Ako sa ti dneska páčilo? Dobre. My sme prišli s celou rodinou, pretekali od najmenšieho dvojročného dcéra a ja som zvolila taktiku, že trénujem iba na pretekoch a dneska to bol prvýkrát a tiež super. Ešte sa podarila aj medaila, takže spokojnosť. Krásny pretek, krásna akcia, super organizácia, počasie konečne. No trať bola dosť ťažká, keď som tu šla po cere, tak ma prekvapilo, čím všetkým si prešla a bolo to aj zábavné, pekné, veľmi pekné. Hej, pekné! Demenová rezort. Majú tu najlepšie aktivity, samé súťaže, super výhry, veľa zábavy, veľa super zážitkov. Dokonca je tu aj plaváreň.